Tam je Jerikom a s Tomášom sa vybrali na, na lov žiráv. Práve sme zliezli z auta a v nejaké ťahnosti 400 metrov sme našli pekné samce, tak dúfam a spravíme všetko preto, aby sa nám to podarilo. Máme pocity bezprostredné? Nerokážu mluviť ani, takže nerokážu teďka ten pocit, že jsi. Dobrý, že to bylo strašně moc rychlý, že to bylo takový, jakože tam stojí jasný čas. Ale už mi šlo. Neměl jsem vůbec čas, ale jsem střepal. Tomáš, krásná rána, krásná žirafa, výborný zážitek, jsme šťastní, že jsme mohli být takto spolu. Gratulujem ti uloveniu žirafy. Mladu zdar. Prvou žirafu máme, toto pre Tomáša a teraz jdeme pre Jerikovu. Verím, že sa aj tu poštestí. Je toto krstenie z afrického lovca. Tak ti taktiež gratulujem, vítame medzi africkými lovcami a dovolím ešte dať našim postám čo do učinenia. A tak, tak, posledný záhryz. Prijmi, uprime, lovu zdar. Ďakujem za pozornosť.
mieste? Padlo na mieste, hej. Prišiel za rovno posedu, hneď nás badal a Tomáš to zachránil, začal pískať, zastavil, len som vytasil klienta. Teraz je čas na pivo.